Všetkých vás tu srdečne vítam v mene Salesianskej prešovskej komunity. Mám pokyn z réžie, že ešte jeden moderátor si robí vlasy, takže musím to trošku zdržať. Tak som si pripravil zo pár detailov, s ktorými sa chcem podeliť pre touto Don Bosco show. Prvá a tá najväčšia vec je, že sa nám podarilo dostať na túto show takú novú hviezdičku salesianskej pop scény. Slávna je od Humenného až po Bratislavu. Je to samotná moderátorka akcie Animátor v Banskej Bystrici 2019 a povedala, je to Barbora Martonová samozrejme. A ona povedala, že keďže toto je jej stredisko, kde začala, kde za všetko môže ďakovať, čo má, takže to spraví za polovičnú cenu. Potom druhá dôležitá informácia je, že k nej sme dali takého veľmi dobrého moderátora. Je to taká nová hviezda mladej generácie, mladá krv. Dá sa povedať, že je to odborník na všetko. On by najradšej moderoval, hral v každej scénke a dokonca sedel v hľadisku a ukazoval, ako sa má tlieskať. A nie som to ja, je to taký mladý, blondiavý, učesaný fešák a stále to nie som ja, je to Tadeáš Urso Pavlík. Ale keď už rozprávam o sebe, tak ja poviem len jednu vec, že v tomto obleku sa ženil môj otec a keď som si ho skúšal pred 5 rokmi, tak som sa do neho nezapol. A dneska som zapnutý a dýcham. Takže myslím, že to je veľmi dobrá plus pre túto našu Don Bosco show. A na záver poviem, že všetky scénky si pripravili deti z nášho mladí, z nášho strediska. Dúfam, že sa vám budú páčiť. Pokiaľ vám to príde dlhé, tak pokojne ostaňte sedieť a pokiaľ sa budete nudiť, tak sa môžete modliť druženec za duchovné povolanie do salesianskej spoločnosti. A už mám signál, že Ursov si spravil vlasy, takže môžeme začať. Mačkáte mi sukňu. Prepáčte. V poriadku, ale viete, moja sukňa musí byť dnes dokonale vyžehlená, tak keby ste mohli ešte trošičku. Samozrejme. Ach, vy pochabý blázonko! Svojím prudkým pohybom ste narušili moju koncentráciu a niť mojej hlbokej modlitby bola prerušená. Ale ja z hĺbky duše vyťahujem slova odpustenia. Odpúšťam vám. Som totiž dobrý človek. Prepáčte, pane, mňa to naozaj mrzí. Keby som to mohol nejako napraviť, nejako vám pomôcť, alebo... Ako by ste chceli niekomu pomôcť? Reálna pomoc si vyžaduje postavenie, peniaze, kontakty a istú dávku elegancie. Čo ako vidím, je vo vašom prípade problém. Nepotrebujem vašu pomoc. Ja si vystačím sám. A ktože ste vy? Moja milá pani s vejárom, môj milý mladý muž, ktorý vyrušuje dobrých ľudí pri čítaní, ja som hľadač vyššej pravdy, osobnej dokonalosti.
No, ako vás tak počúvam, nemáte teda naozaj komplikovaný život. Ale vždy vás ja odniekiaľ poznám. Kde som vás to len... Ale jasné, veď vás som predsa videl v novinách, že? Tak, môj milý mladý muž. Pri príležitosti 25. výročia založenia charitatívneho spolku, ktorý som založila ja, bol so mnou uverejnený článok v časopise, ktorý tiež mimochodom vlastním ja. Tento článok mal obrovský úspech a všetok výťažok som z neho venovala na charitu, ktorý som tiež mimochodom v minulosti viedla ja. Moja duša sa raduje, keď môže nežistne pomáhať úbohým dietkam. A viete čo? Jeden takýto výtlačok mám pre vás. Nech sa páči. Pre vás už bohužiaľ nemám. Škoda, no to je škoda. Prepáčte, pane, ja obetujem svoj výtlačok. Vezmite si. O, nie, to nemôžem prijať. Ale nie, ja sa naozaj nedokážem pozrieť na to, ako tento pán nedostane svoj výtlačok. Tak zavri oči a nechaj si ho. Nebojte sa, aj keď zavriem oči, mám pred sebou túto tvár. Kľudne si ho vezmi a použij to v svojej práci, v škole, alebo čo to vlastne robíš. Ja čítam výhradne literatúru, ktorá poznáša moju dušu. Grobian. Ale prosím vás, kde by som ho už len ja využil? Som úplne obyčajný chlapec. Bývam u jedného starého kňaza, som učený v tlačiarni, no a teraz skrátka čakám na vlak, pretože chcem navštíviť môjho kamaráta, ktorý je chorý. Ale viete, pani, vy si ten výtlačok nechajte pre nejakého ďalšieho nešťastníka, ktorý vás možno nebude poznať. Môj milý, ale takých veľa nie je. A nechceli by ste výtlačok z roku, kedy som sa stala filantropkou roka? Nie. Teda, bude o mnoho záživnejšie, keď nám o tom rovno porozprávate. Vážené dámy, vážení páni, teraz mala nasledovať scénka exalievov z nášho strediska. Kvôli chrípkovej epidémii ich však neuvidíme. Krajská hygienická komisia vydala nariadenie pre celú salesiánsku rodinu. Dbajte prosím na zvýšenú hygienu a dezinfekciu, hlavne zvnútra. Tak vy sa, slečna, v živote nestratíte. Nemáte kde a nemáte kam. A? Páne, vy sa mi vysmievate. Nevysmievam. Výsmechom by som vstúpil do nebezpečnej konverzácie s druhým človekom. A tam by bolo riziko, že ma stiahne na svoju úroveň, ktorá je samozrejme nižšia ako tá moja. Myslím v morálnych veciach, samo sebou, a aj v tých iných. To, ako si to dovoľujete? Ale dáma a pána, dám a pán, teda vážený pane, vážená pani, je naozaj žiaden dôvod sa tu teraz škriepiť a hádať. Obidva ste naozaj výnimočne zaujímaví. Ja som zaujímavá. To si predsa všetci prítomní myslia. Ale čo, pánko, nos mám stále v knihe zapichnutý. O ňom nevieme nič. Iba ak to, že sa neslušne správa k slečnám, ako som ja, ktoré sa zaslúžili o lepšiu spoločnosť.
To je vlastne pravda. No tak čo keby ste sa nám aj vy tak trochu predstavili? Nebodaj vás písali v nejakých novinách? Jeho by neuverejnili ani v rubrike Polícia pátra. Ten by si mal radšej podať inzerát Hľadám slušné vychovanie. Nepotrebujem, aby o mne písali nejakí pisálkovia. Svoje istoty mám tu. Kouboch, no jasné, pán je predsa bežec. Hneď ste mi prišli nejaký zadýchčaný. Ale potom naozaj nerozumiem tomu, prečo. Jasné, vy si prácu nechcete nosiť domov, preto cestujete vlakom, že? Nie, svoje istoty mám tu, vo vrecku. Tu na tejto fotke je môj celoživotný vzor na ceste k osobnej dokonalosti. Ale to ste vy. Správne. Nenašiel som vo svete správny vzor, tak som sa ním stal sám sebe ja. Tak takto to tu teraz chodí. No samozrejme. Aha, takže môjim osobným vzorom teda mám byť ja? Nie, vašim osobným vzorom by mal byť tiež ja. Vašim hrdinom. Vašim superhrdinom. Sopléci, neviete, čo sú to superhrdinové. No, ináč, musím sa vám pochváliť. Mám nové Klaviyo E4, plná topka. Nenahraditeľná. Dobre, celé, počúvajte, ak rozmýšľam, tak toto Endgame to bolo dosť napínavé. Hej, ja to neumiem, to som sa... Oliala som sa! A v tom som mala ísť na rande. Čo budem teraz robiť? Pomôžte mi! Nejde to, musíme zavolať ostatných superhrdinov. Dobrý nápad. Pomôžete mi? Počkajte, skúsime to zamaľovať. Nefunguje to. Stačí. Ja vždy viem nájsť koniec pásky, možno to pomôže. Nepomohlo to. Neboj sa, napísa. To sa spraví. Prepáč. Možno to pôjde bublifukom. Asi nie. Alebo pomôže pasa, keď vybiam, že nemôžem vybieliť aj tričko. Nejde to. Keď si hladný, daj si Snickers. Tak sa to nefunguje. Čo budem robiť? Ja som Chuck Norris. Tu máš tričko. Mladý muž, dole nohy, to sa predsa nepatrí. To vás nikto nenaučil? Ako sa má správať? Mladý gentleman na verejnosti? Ja som vychovala tisíce sirôt a dala som im základy slušného správania.
A vás nemal kto vychovať. A čo seba vychová? Každý je sám sebe pánom. Fajn. Pardon. Ešte raz pardon. Ak by to nestačilo, jedno pardon vám pokojne pošlem poštou. Ja len... vy si naozaj neviete predstaviť, ako mám veľmi bolia noci práce. Práca, nepráca? Čo je to tu nejaká verejná nocľaháreň? Sme vári barbari. Kde vidím mláku, tam sa napijem. Kde vidím strom, tam sa vypotrebujem. Kde sa mi zívne, tam si ľahnem. Nuž, tam, kde som vyrastal, to nemalo ďaleko od toho, čo vravíte. Mňa totiž vychovala ulica. Hanciáša, mladý muž! Veru tak. Serus, Deži. Serus, Gejza. Čo to nesieš vo vreci? Holuba. Hej? Čo, ak sa ti podarilo? Tam mi skočil do vreca. Jaj? Ale má jeden problém. Aký? Je živý. No, a to je fakt problém. Vieš, mám plán. Ja ho vyhodím a ty ho s panvicou dorazíš. Ej, Počuješ, jak bojuje? dobre, na 3, počítam. Dobre. 10, 4... Náš počítať a potom odpočítavaj. Dobre. 3, 2, 8. Skľudni sa. Dobre, Luna, daj. Tu kus starej topánky dáme. Potom popor z podpazuchy. Tu na splesnivý styrnú zeme tu na. No, a to už stačí. A ešte benzín. Dobre. Jo, to bude fajne. Čo to tak fajne vonia? Nič, že to len zápach z kanála. No, čo to je? Minca. Zlatá minca. Skúšaj, či zlata. Hej, je. Si. Zlatú mincu. To sme mali niekde investovať. A ja presne viem, čo s takouto mincou robiť. No, vyskúšame si dnes šťastie. Potiahnem pákov. Jackpot! Ale vieš, čo sa môže stať? To je veľmi riskantné. Neviem, čo sa mohlo stať. Však je veľmi malá šanca, že môžeš vyhrať jackpot. No, skúsime si dnes šťastie. Poďme pak. Pobial pomalu. Potiahneme si pre šťastie. Jackpot! Ahoj, kríže! Táto predstava sa mi ani vôbec trochu nepáči. No to sa môže stať. Ale mohol by si za to kúpiť veľa jedla. Napríklad. Dobrý deň. Dobrý deň, čo si dáte? Tak poprosím vás 40 rohlíkov, 2 chleba, 4 fanty a 10 žuvačiek. Nech sa páči. Ďakujem. Bude dostať jednu zlatú. Nech sa páči. Ďakujem. Tu máte ľuďavu. Ďakujem. Dobrý. Kde dá? No ale vieš, čo sa ti môže stať cestou do obchodu? V každej uličke sú takí zlodeji, čiže ja by som to neriskoval. Môžu ťa ukradnúť. A môžu. Môžu.
No to sa ti môže stať cestou do obchodu. A čo si vyberieme? Viete čo, hodíme si mincov. Dobre, toto bude automaty a toto bude jedlo. Ale ja viem dobre hádzať, tak chodím, hej? Dobre. Čo si spravil? Spúšť sa, potom späť do rysy. Dobre. Viete čo? Peniaze nie sú najdôležitejšie. Hlavne, že máme naše priateľstvo. A oba. Áno. Áno, presne. Slečna, sadnite si, slečna, radšej. Takéto šoky vám tu robí. Božiatko, škoda, že som ho nestretla skôr a nepodala mu svoju pomocnú ruku. Ale, no čo už. Neviete, kedy príde ten vlak? Tiež čakáte rýchlik 202? Ako sa to teraz volá? Stále menia tie názvy. Tuším, sa to teraz volá volebné práva len pre mužov, alebo tak nejako. Politika. Strašné. Áno, a inak počuli ste, že prvý a posledný vagón sú vraj tie najnebezpečnejšie. Aha, tak to by ich asi mali zrušiť, nie? Tak. Zachránia tým polno ľudských životov. Viete čo? Cestu vlakom by som ja definoval 2 slovami. Nebezpečné a nepohodlné. V skutku, keď si mám vybrať medzi vlakom a kočiarom, vždy si vyberiem kočiar. Ale teraz idem na ďalekú cestu, na odovzdávanie cien osobnosť roka, takže som nemala na výber. A to zas ja, keď si mám vybrať, akým spôsobom chcem cestovať, tak si vždycky najradšej vyberiem, že necestujem. Pretože vlaky sú plné ľudí a tých ja nepotrebujem. Jede mašinka, kouří se jí z komínka, jede do dály, leze samý ožralý, jede do dály, leze samý ožralý. Co, jak ide, bro? Som práve docvičil, vidno, nie? Tak nevyzerá vás. Bratislava, hlavná stanica. No co, drahá, jak ide? Však už som ho tam obchala. A bas fajne bol. No neznáš, bo si neochutnala. Co urobil ten môj muž? Táto praše jedno. Ejta, on doma uvidím. Až mu žiara preblasne medzi oči. Stanica Púchov. Táto šumná výroza tu prišla. Ešte nakažím. Joj, neboj, to nie na tebe. Stanica Košice. Jaký nie náš ranec tu prišiel? A jaký fajný, tlustý je?
Stanica Kysucké Nové Mesto. Joj, miláčku, víš, jak tě já ľúbim. Zomriem kvôli tebe. Veď ja viem, môj drahý. Láska, ja ťa ľúbim najviac. Ja ťa ľúbim viac. Nie ja. Ja. Nie ja. Ja. Nie ja. Ja. Okej. Stanica Liptovský Mikuláš. Len to nie, to nemyslíte vážne. Ahoj, zlatičko, už si vo vlaku? Hej, som. Stanica Michalovce. Láska, idem na vecko. Nie, neopúšťaj ma. Ale ja musím. Končím. Tá slovenská oprava je tak na nič. Tak to ma trošku strašíte, milý pane. Viete, ja som vlakom ešte nikdy necestoval. A toto mi teda naozaj naháňa strach. Normálne uvažujem, či mám ísť pozrieť toho môjho kamaráta. Ale pravda je, že by mu moja návšteva urobila dobre teraz, keď je chorý. No a navyše, čo by si o mne pomyslel, keď som mu to sľúbil? Aj napriek tomu by som neprišiel. Wow, čo to počuje moje uško svinianské? Baša! Jak svinianské? Turínske! Dva týždne ma Bendik buzeruje, že by si ty teraz toto zrobila a mohol si ma vychutnať, hej. Ja nemôžem, však ona ma rozhodne. Tu mám scenár, nájdi mi to. Máš tu svinianské? Je tam svinianské? Nájdi mi Vidíš to tam? svinianské, nájdi mi. Ja nemôžem. Jedno šťastie, že tu nemáš rodičov, ale Jožo tu je. Dobre, ideme. Na 3. Wow. Čo to počuje moje uško turínske? Vy, mladý muž, tápete. Tápete vo svojom živote. Chýba vám mapa, nepoznáte pojmy, ste jednoducho stratení. Vás by si mal vziať niekto do parády. Niekto, kto vie, čo od života chce. Niekto uvedomelý s jasnou životnou filozofiou. To myslí akože seba? No to asi myslí seba. Ale kľudne choďte, mladý muž. Lepšie, ako počúvať blbé keci po stojačky, je počúvať blbé keci po sediačky. Vraveli ste niečo? Tu sme pri čítaní, nerušiť. Tak, zapamätajte si. Vaše správanie voči ostatným je dôležité. Ale dôležitejšie je, ako vaše správanie ostatní pochopia a ocenia. Človek je tvor spoločenský a spoločnosť určuje jeho hodnotu. Aha, takže ak ma kamaráti označia za zlého, znamená to, že som zlý.
Ľudia vám nastavujú zrkadlo. Aký sa v ňom vidíte, taký ste. Prepáčte, velectená, a toto máte nejako odskúšané? Ale samozrejme, mladý muž. Myslíte, že prečo sa celý život snažím konať dobro a pomáhať ostatným? Potrebujem cítiť úctu a uznanie. Viete, ľudia sú ako porota, ktorá vás hodnotí. Ak tá porota uzná, že ste lepší ako oni, tak ste vyhrali. Je to jednoduché, ako na súťaži. Vážení televízni diváci, vítame vás pri zábavnej televíznej súťaži Ženy majú talent. Pohodlne sa usaďte, začíname. Prvou súťažiacou je slečna Stanislava Pučiková. Je to 45-ročná brunetka, pochádzajúca z ďalekej dedinky Tornada. Myslím si, že som tá najtrpezlivejšia osoba na tomto svete a viem vždy vyčarovať dokonalú pohodu. A poďa gól! Takže ja tu periem, varím, žehlím, obed som ti navarila, prádlo som ti vyprala a ty čo tu? Len futbal pozeráš? Aspoň tie nohy zdvihni. Ženy nič nedokážu bez mužov. Moje rady sú nad zlato. Ahoj! Čau! No čo nové? Vieš čo, akože nič nové. A čo ten tvoj starý? Joj, akože ja už s ním idem na súd, to je kôpka nešťastia a ja ho už neriešim. Aha. A ty? Ja to nezvládam. Čo? Vieš, no, my si dohodneme stredko. No a? On 5 až 10 minút mešká. Čo? Akože sa s ním hneď roziť? Úplne. Ale on mi naposledy povedal, že vraj zdvíhal nejakú babku, čo sa pošmykla. Kto teraz zdvihne babku, on určite má nejaké čajky, čo ako. To určite má čajky. Predstava. Čaute, čajky! Realita. Krásne dobré ránko prajem. Dnes tu máme poriadnu paľadovicu. Dávajte si pozor. V Bratislavskom kraji zasahovalo cez 20 sanitiek. Dobrý, teta. Teta, pomôžem vám. A čo, boli zľavy? No. Ja ti ďakujem. Taký ty švárny hlavne. Zase bude meškať. Mne nikdy nič nie je. Ach jaj. Nie je tu niečo? Nie, v pohode. Ach jaj. Tak keď ti nič nie, tak ja si odskočím na jecko. Tí muži, však oni sú takí nevšímaví, však oni nikdy nič nechápu. Nikdy sa nebojím povedať pravdu do očí. Čauko, dievčaťa. Čo máte nové? Mne už od minulého týždňa vôbec nezaujíma, kto si o mne čo myslí. Tu iba toľko lajkov má tá fotka, veď už minútu tam je. Jeminé. A čo ty máš nové? Počkaj, ty máš nové vlasy. Si bola u kaderníčky? No, bola som v kaderničky, urobila som si takú zmenu, že som si vlásky podstrihla, nafarbila. Bolo to trošku drahé, asi 20 ale čo tam? Čo myslíš, pristane mi? Úžasné. Zmenu stále treba. Proste je to tip-top. Dobre, dievčat, tak ja už musím ísť. Hej, čau. To akože čo bolo? Však to domáca výroba je lepšia. To naša Maruška za 3 € ostriha, navarí aj prefarby a proste je to 100-krát lepšie. Proste, joj, 20 za to dať. Prirodzená krása, to je moje druhé ja. Každé ráno sa snažím naličiť iba trošičku. Tak, a už som krásna. Som veľmi praktická žena. No poď, láska, už meškáme, ponáhľame sa.
Na čo, taká mi pristane? A mne je jedno, či bude biela, čierna, Ja si rúžová. už nepoviem, či sme môžeme ísť. A tak som rozmýšľal, asi budem v divadle Smedný. Zobrala by si vodu? Vieš čo, jasno, lebo sa mi to tu zmestí. A tak nepôjdem s ruksakom, jak nejaký devil. A tak som rozmýšľal, Maťko má rád slané, tak... Zobrala by si mu? Vieš čo, hej. A nemáš to ťažké? Nie, v pohode. Láska, tak som rozmýšľal, som nejaký Smedný. Zobrala si tú vodu? No, mám, počkaj. To sa ti tam opočúvate až ty všetko zmestí, hej? A ako chceš, citronovú alebo čistú? Citronová bude v pohode. Díky. Vždy som na všetkých láskavá. Ty máš moje tričko. Ty máš moju mikinu. Včera to boli Prestaň mi brať moje tričko. Láskavo, prestaň, prestaň. Prišiel vám balík, treba to podpísať. Dobrý deň. Kavička nebude. Nie, ďakujem. Dobre, dovidenia. Pekný dníček, dovidenia. No, asi nie som úplne dokonalý človek, ale veď kto je? Zaujímavé. Ale, pane, zdalo sa mi, že vy ako si nesúhlasíte s touto pani. Či súhlasím, alebo nesúhlasím, to nie je dôležité, pretože pravdu mám ja. Poďte, pane, ale ako viete, že pravdu máte vy? Tak, mladý muž, postavte sa tam, tam sa postavte, na tú značku, čo tu neviem prečo je. Takže, pozrite sa na mňa, na moje oblečenie. Aké je? No, ja neviem, nemám ho na sebe, nepoznám ho. No presne tak. A preto ma váš názor nezaujíma. Myslíte, že pred nebeskou bránou ma budú súdiť podľa názoru tých druhých? To vôbec nie. Sám sebe budem mierou. Ak chcem, aby ma druhí považovali za správneho a dobrého, musím sa za správneho a dobrého považovať ja sám. Nikto druhý mi s tým nepomôže. Chékajte si, okajte si, koľko chcete. Aj tak ma nezaujímate. Ale no tak, to je trošku radikálny prístup. Veď aj moje druhé meno je Radikál. Á, tak to ste vy. Počkať, vy poznáte tohoto pána? Dámy a páni, predstavujem vám pána totálneho snoba. Čo? Na snoba som príliš panský. Mladí. Počúvaj, mám pre teba prekvapenie. Zoberiem ťa do takého perfektného miesta, nádherné. Vieš, ak sa ti tam bude páčiť. Poď. sa dočkať. A zavri oči. Hej, kam si šekáš? Však no ideme hrať. Ale vážne? No a pozri. Dobre, choďte. Šalom, priateľu, šalom. To som objednal špeciálne. Ako sa hovorí, jahve zaplať, kde sa každá hraje. Tak dnes, tí dnešní starci. No, tu je to. No pas. Hast du Geld? Geld. Hast du Geld? Vidieš, máš? Na. Po jazdích budeme mať nové auto. Poď preč, dajte. No, dávaj, karty. Tu máš, hej. Ja mu ide dobre. A pozri, kráľ, vyhral som. Nein! Nie, žiadna arabská bratka nebude rozkazovať. Poďme. Ešte? Ešte raz, kúpime si dve auta. Ja už dávam všetko, máš na to? Chlap. No jasné, pozri.
ty, hej, dobre, ty idem. A máme plavte. Ja, furt len ja kričím. Všade tu len ja kričím. Ja. Dobre, a čo? Chlapci, ja už nemôžem ďalej hrať, ja už nemám nič. No chaj mal. Zlatko, tu si tak ľahni. Neboj sa, všetko. No dobre, hraj, mladíku, hraj. Není to síce žiadna viera, čo si tu dal, ale... Jala, Nie, prídem od teba, prehral som ťa. Nikdy sa už neuvidíme. No, poď sem. Chuťavom budeš, dobre, sadej. Mám šedý základ. No, dobrý, chlapče, dobrý. No. A čo ty tu tak robíš, no? Všetko som prehral, ešte hej, tú frajerku. Dobre, hej. Nemôžeš mi trochu povedať? Hej, veríš mi, že som tá najlepšia veštica tu na okolí? A ako ti to mám veriť? To však chodíš na záchod? No áno. No vidíš, všetko viem, no. No, tak ti vyveštím tu more. Aj čo, mačkaš mi hada, ty snob jeden. No poď, vyveštím ti. Dobre, haha. Ty si myslíš, že máš prestať s hazardom? Nie. Práve to pánke tam máš a one ešte, hej, tam trošku. Pozri sa. No, vidíš? Áno. Tak, ale zase... No, tak osud není, Boh vie čo, taký dobrý. Tak chceš vedieť aj tie zlé veci? No, áno. No, čiže pozrieme sa na to, hej. Počkať, zastreté nevidím. No, tak, dobre. No. Zomrie ti teta zo 45. rovnobežky? Nie, tá obľúbená. Vybledne ti tvoj vzácny čierny kocúr. Čože? Toto je zlé. Zajtra ťa navštívi tvoja svokra. Čo? Nie. No, vidíš, tak. Nie. Skončil si. Čo budem robiť? Čau, no čo, jak sa ti darí? No ako dosť na nič. No. Vieš čo, prehral som moju frajerku. Zajtra ma príde navštíviť moja svokra. A čo hovoríš na to, kebyže ti viem nejako pomôcť? Ty by si mi vedel pomôcť. Jasné, že hej. Však si... Ako? No, pozri. Hej, dober si. No. Dávaj. Ešte raz. A čo ti robiť? Ešte raz. No vidíš, no. Poď, ideme sa prejsť trocha. Hej, teba sa kade poznať. Nie, nepoznáš. No, dobre. Poďte dnu. Hej, toho som už videl. Strátený brat sa vráti. Aj vítaj. Aj ti zahrajeme. Som už bol, tu ma poznajú všetci. Ty si tu zase. Vráť sa ku mne, prosím. Čo si tyša presa teraz? Ja už nemám nič. Máš ešte odličky? Ale nie, tie nemám. Feel guilt. Môj arabský polboh ťa rozdelí. Vás máš tu vybité. No boje, vybité a to nabité, hej. To je nabité. Hej, už nám zvagáme, poď sa tomu začať. Nabité. Ja som zase všetko prehral. Startuj ťavu, Roberto. Rýchlo!
Joj, už nemám čo krátnuť, no. Vážený pane, vážená pani. Slečna. Áno, slečna. Pri všetkej úctivosti, maličko sa mi vaše postoje zdajú trošičku neprimerané a nie som si istý, či sa dajú uplatniť. Môj milý, ale vám neprináleží hodnotiť naše postoje. Ste mladí, nevyzrelí a dovolím si tvrdiť aj troška hlúpi. Poprvýkrát sa môj názor, ktorý je vždycky ten správny, zhoduje s tým vašim, slečna. Vy, môj mladý blázonko, si nemáte čo niečo myslieť, pretože ste nič nezažili. Ale no tak, veď tak môže mať svoje názory, predstavy a sny. Viem, mal si plnú čiapku snov. Viem, tuším, čo sa stalo s ňou. Tak príď, v tmavej chodbe stoj a blúď, zazvoň, prídem odomknúť. Chráň si, chráň tie krásne bláznovstvá, z ktorých si nám stále nevyrásla. Vieme ľúbiť len tých, čo nás ľúbia, byť ľudských tým, čo sú k nám ľudia. Tak chodte sa byť trocha na bok, zlí nemajú nárok. Je jaká je, že se změní, čekat nedá se. Snad jí záleží jen na kráse. Mladým chýba vojna. Proklínám ty tvoje ústa, proklínám tvoje oči ledový, srdce jen sní sám a sám. A ti, kde úsvit nespatříš, na ústa vříš, oči oslepnou, ať do smrti seš sám. Don't stop me, don't stop me, don't stop me. Hey, hey, hey! Don't stop me, don't stop me. Ooh, ooh, ooh. Don't stop me, don't stop me. Have a good time, good time. Don't stop me, don't stop me. Držím ti místo, teraz už víčko, nemusíš sa báť. Držím ti místo, nie je to gesto, ako toľko dráť. Sám, sám, za vzdialeným cieľom, sám, sám, kráčaj pláňou bielou, sám, sám, v nelútostných búrkach, sám, sám, celý život hľadaj, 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 hľadaj. Svet je smutný, skutočný, prázdne ľudia chcú dovládnuť, smejú sa nám do očí, žiadna pravda sa im nehodí. Přeji si, co chceš, zlatý důl nebo běž, svatou svůj smutný rád, suchý déšť, per, tady máš mořskou háň nebo pláž, hudbu své jenom
jasná správa, proč o tebe zakopávám dál. Čo o mne vieš, čo o mne vieš, čo o mne vieš, čo o mne vieš. A to mi nesmí stížit krok, pro něj jsem mohej diskocok, pro mámu pořád jen dítě jsem. Brácha ten hlídá jen svůj dom, stát se z něj velkej pán a snom. Kdo jsem já, to nemaj ponětí. Sme už starí na rozprávky, ale zase mladí na prehry. Nekrmte nás tým, čo bolo a čo bude, aj tak sme stále frajeri. Joj, dzeci, však odložte to tie stroje. No, sluchajte teda, bo to nič dobre sú tých telefonov. Len rakovina. Božičkovi dzekujte, že ste také zdravé a jaké šumné. Ja jak bol vo vašim veku, tam mi vonku lietal, za kurkami behal, futbol, hokej bavil, aj normálne, nie na to tých mobiloch. Tak dosť už. Haló, nepočuli ste? Ocko, prinieš košík. No hýbajte tu s nimi. Joj. A tebe treba dvakrát hovoriť. A nebudem mať čo robiť. Na, tu si vezmeš môj a mi naťukáš SMS-ku, hej? Nokia 3310, tu máš. Dievčatá, ponúknite sa, máme tyčinky, MK, daj si kľudne, nesi tam tak. Nie, nechcem. Nie, prosím, neprosím si, ďakujem. Prepáč, ale deti v Afrike hľadujú a my sme mali jeden banán na Prešov. Takže kľudne si ponúkni. Daj sebe babovečku, robila som bar fajn na to. Od Hanči Šteľovec mám recept a jej brat má takú šesternicu, co má takého šumného syna. Veľké peniaze zarába, bo v Nemecku robí nie. A len 25 rokov má, to taký pre tebe. Babi, ja mám 14. No a vek je len číslo, takých še treba 13. A ty, Saško, co? Frajera už máš? Tá, hej, mám. A koľko má rokov? No, 16. Tá co, šišerco mojo? Však ty si bar mladá a on bar starý na tebe. Oci, daj mi mobil. Sme na oslave, ticho buď a na ceď. Nešgrel mi tu. Linda, to ti dovolila mamka také nohavice? Roztrhané? No. My zamatá sme len z tú sexu. To boli kúsky. Pamätám, jak som za to týma babkami behal, bony od nich kúpal a potom hýbaj do Košic. A aj v Michaľovciach mali tu sex a tam sme kupovali to rifľové bundy Levi's, Vrenz, Volva, aj Mercedesy a som tam aj mamke také žvačky pokupoval. No, sluchajte, minule som sebe ho v tým, neznám, jak to volá, že tu ty znáš, také fajné tričko kúpila, však kúkajte. Joj, však toto nie si conhant. Dedo, však sekač. Jaký pekač? Keď sme tu, môžeme sa sfotiť. Áno, to je dobrý nápad, poďme sa odfotiť. Vtepka môj križe. Sáško, poď si tu po nás. Víš to? Idem. Čekaj. No, ku sebe, blíže, potom to nemám. Na chladničku. Dobre, počkaj. I do albumu. Dobre. I Hanči ešte. Dobre, stačí.
Jakej kôre? To taký vyplňovačky tam púšťal, že koniec. Žijú si svoj diskocíje, všechno se nám otevírá, všechno je to stavěné šaty. Poďme si spustiť niečo spoločné. Stratila som tu vejar. Nedohľadne. Ako ten vlak, stále nedohľadne. O chvíľu bude meškať toľko, že ho dobehne ten zajtrajší. Ale nebudú môcť vyraziť, pretože stále budú čakať na ten včerajší. Inak, viete, prečo sú na vlakových staniciach betónové peróny? Prečo? No predsa, aby tam nezakorenili cestujúcich. To sa tu budeme baviť týmto prízemným humorom? Radšej sa porozprávajme o niečom aktuálnom. Počuli ste tie nové stroje na lietanie, takzvané lietadlá? No, to znie ako riadne zaujímavý vynález. Ale vynálezy. Človek dneska rád, keď sa sám vynájde. Ha! No, keby Boh chcel, aby človek lietal, tak by nám namiesto rúk dal krídla a namiesto zadku kolesa. Touzles bolnes, ako hovoria Francúzi. Čo to je to touzle? Bled? No to je taký francúzsky pojem, no a ten sa využíva hlavne keď vo Francúzsku. Ja sa do Francúzska chystám. Do Lourdes. Vraj tam majú liečivé pramene. Ale Lourdes, taký prameň je tu za kopcom. Ja som tam bol. Chcel som si liečiť krčové žily na nohách. Tak som prvý deň vypil liter vody a nič. Druhý deň 2 litre vody a nič. A tretí deň, no nebudete tomu veriť. Bolesti povolili, že? Nie, pobľul som sa. A keby raz, ráno som bľul, na obed som bľul, večer som bľul 2 krát. Ale páne, stačí! Fuj, stačí! Čo tu po mne zjapeš, ty galgan, jeden nevydá... Pardon? Budem sa naďalej venovať duchovnému čítaniu, pretože to, na rozdiel od vás, poznáša moju dušu. Viete čo? Vy si môžete to vaše povznášanie... Viete čo? Už všetci tu prítomní vedia, čo ste zač. Že, mladý muž? No, ja si to tak úplne nemyslím. Myslím, že len pán je trošičku... Buďte ticho. Nikto sa vás na názor nepýtal. Aha, ako so slečinkou niekto nesúhlasí, tak už mám mlčať, čo? Ale ja som nepovedal, že by som nesúhlasil, len... No krása, tak vy ste sa tu teda spojili proti mne. Ale viete čo, milánkovia? Ja mám svoju reputáciu. Do reputácie si môžete vysmrkať nos. Ja mám svoj charakter. Hej, ja tvrdím, že charakter určujú ostatní ľudia. A ja tvrdím, že to závisí len na mne. A ostatní môžu byť ukradnutí. A ja! Ja skočím po niečo pod zub. Dobrý deň. Aj vy ste si položili otázku o vzniku sveta a viery? My sme sa rozhodli vám na ňu odpovedať.
Dobrý deň. Teraz je ten správny čas na zodpovedanie si otázok. Teraz by sme si predstavili našich hostí. V prvom rade tu nám máme filozofov. Dobre, v druhom rade by sme tu nám mali laikov. A v treťom rade tu nám máme zástupcu ateistov. A ako posledný tu nám máme veriacich. No tak môžeme rovno pristúpiť k prvej otázke. Ako podľa vás vznikol svet? No, americkí vedci zistili... Ja som zistil. ...že svet vznikol po veľkom tresku, podľa teórie relativity, rozpínaním gravitačnej hmoty a aj následným prudkým stlačením, čo vyvolalo obrovský výbuch. Podotýkam, že hmota sa rozpína dodnes. To mi nevychádza. No tak ďakujeme. A čo si o tom myslí naša druhá skupina? Prosím vás, nehodajte sa. Dobre, kľud. Vy máte svoj názor, aj my máme svoj názor. Ale pravda je len jedna. A tu máme my. Takže pravda je na začiatku. Z ohňa vznikol strom, ktorý dával všetkým kyslík a ten kyslík mali všetci rádi, pretože bol sladký. No potom zhorkel a premiel sa na zemeplacku. Nie! Pravý názov zemeplacký je zemekorytnačko delfínoplacka. A nepovedal s tým o Narnii. Tá Narnia sa nachádza na druhej polovici zemekorytnačko delfínoplacky. Dostanete sa tam tunelom. A na tej druhej polovici je lev Aslan, ktorý je oheň a náš boh. A ten má menšiu hrivu, ako je moja lešina. A okolo tejto zeme placky sa nachádza vákuum, cez ktoré sa nedá prejsť. Ale ja som cez ňou prešiel. FBI! Tak dobre, asi by sme možno aj mohli pokračovať v našej diskusii. Tvoje brúška z planého chytovníka. No tak dobre, teraz môžeme seriózne pokračovať. No dobre, a čo si myslí o tom náš tretí? To, čo povedali, je len polovičná pravda, pretože Boh neexistuje. V živote som na nebi nevidel nič iné, ako mraky, slnko, hviezdy a pár upadajúcich komet. A mesiac. Ten som nevidel. No dobre, a aký je váš názor na vznik človeka? No, viete, niektorí vravia, že človek vznikol z opice. Ale šítske východňáre známe, že človek vznikol zo šlívky, lebo zo šlívky je šlivovica, zo šlivovice opica a z opice, podľa Darwina, vznikol človek. To dá zmysel. No dobre, a čo si o tom myslí naša posledná skupina? Tak ja nemôžem súhlasiť túto s pánom kolegom, pretože to by znamenalo, že Adam bol záhradník a to nie je pravda, lebo všetci vieme, že Adam sa zrodil z hliny. A keďže Adam nie je záhradník, tak človek nemôže byť zo slivky a tak logicky ho stvoril Boh. Presne, nič z toho, čo povedali kolegovia, nie je pravda. A my ako prví veriaci s nimi nemôžeme absolútne súhlasiť, pretože Boh naozaj existuje a tu je pravda v písme. Ak to verí v evanjelium a žije podľa Božieho slova, ten sa nemusí zaujímať takýmito somarinami, ako tu na pán kolega. Jediný, kto je tu somár, ste tak akurát vy. Tu je dôkaz evolúcie. Ja som človek, ty si somár a žiaden Boh neexistuje. Tak trošku opatrne s tými slovami, lebo v písme sa hovorí, že jeden človek zabil s kosťou zo somára 10 000 ľudí. Tak, taká somarina, ešte jedna somarina a tu zomriem. Ale pozor, s tou smrťou opatrne, ešte sme nezistili ich názor ohľadom večného života. No, s večným životom je to veľmi jednoduché, všetci budeme žiť večne. Tak. Nie.
Áno. Nie, väčší, že neexistuje. Neexistuje. Nie, čo neexistuje. Prosím, haló, kľud. Prepáčte, veľmi radi by sme pokračovali, ale tlačí nás čas. Bendik stresuje, čiže by sme radi museli ísť, neviete, koľko je hodín? 5:30. Nestíháme na seriál, chalani. Čo? Večerníček. Viete čo, slečna? Viete čo, slečna? Ja sa s vami už nebudem baviť, lebo aj tak ma nezaujímate. No, tak to vám gratulujem, to ste vyhrali. Ja napíšem o váš článok, aby tu všetci vedeli, čo ste zač. Hej? A potom ja? Hej? No, tak som tu. No, splašil som aj niečo pod zubom. Vyzerá to naozaj dobre a veru, že aj vonia. Nič nechcem. Nie som hladná. No tak, ja si to len tak sadnem a budem sedieť. No, možno by som si trošku dal. No, aj mne trochu vyhladnieva. Je to chutné. Čo je to? Ja vlastne ani neviem. Našiel som to niekde na zemi pri koši. No, len smelo jedzte, ale hlavne rýchlo. Ako tak pozerám, chytá to už niečo zelené. Mladý muž, ja vám nerozumiem. Po tom všetkom, čo sme tu predviedli a ako sme sa správali, ste stále takí veselí a milí. Ja tomu tiež nerozumiem. Po tom všetkom, ako sa k vám správala, čo vám povedala, ste k nej takí milí. Tak, aby ste vedeli, aj on sa správal hrozne. Kým ste tu neboli, povedal, že smrdíte ako mŕtva ponožka. Je to pravda, prepáčte. Ale, to je v pohode. Nuž, čo vám poviem? No poviete niečo? Vy čakáte na odpoveď. No jasné. Viete, keď som bol na dne, na ulici, no vlastne ja neviem, či som bol viac na ulici, alebo na dne. Za to ja viem, kde ste nebol, vo vani, ha! Pardon, pokračujte. Ďakujem. No a tam za mnou prišiel jeden naozaj výnimočný muž. On ma vzal k sebe domov. A k svojim priateľom, pravda. Bolo to naozaj nádherné. Bola to taká pravá rodinná komunita. Rád by som stretol svojich bývalých spolubratov. Ahoj, priateľu. Milan, tvoj príchod som už trpezlivo očakával. Ani nevieš, ako rád ťa opäť vidím. Tak trpezlivo som ťa očakával, až úplne vieš čo? Čo? Vlasy mi z toho zošediveli. To je strašné. No nič, hlavne, že už si tu v nebi, vieš. Tu na nič také nehrozí. Budeme si iba užívať zaslúžený odpočinok. Tak poď, odvediem ťa do nášho sídla. Počkaj. A toto tu máš na čo? Však sme v nebi. Zo zvyku. Aha. Milostivý Eugen, toto má byť to naše salesianské nebo? Bez urážky, ale ono vyzerá dosť nudne. Nie, našťastie nie. To je františkánske sídlo. Fú, to mi odľahlo. Počkaj. Wow, toto je to naše salesianské. To som si ani vo sne nepredstavoval. A to je ešte len začiatok. Tak poď. Nuž,
nič iné mi neostáva. No serus, bratia. Stano! Eugen, dávaj pozor, hej. Mi zašpiniš vetrovku. Jo, však nedurdi sa až tak. Miesta je tu dosť. Poď. Verím. Po tým všetkým, čo sme sa dotrpeli za komunizmu, táto vytužené miesto. Spolubratia, šercia moje, zdravím vás! Pre pána Jana, na ty šišetu ako dostal. Nie je možné. Keď tu ty prišiel, tak tu možno Jany Bendik príde. Len mi nehútor, že Maďari nemajú vlastné nebo. Joj, Stano, toto tvoja glúposť mi tak chýbala. Však ty nevieš, že v nebi rozprávajú všetci rovnakým jazykom, maďarským. Maďarským? Na zemi Maďarka i v nebi. Chlapci, neškriepte sa, však miesta je tu dosť. Prijaj sa k támu. Čaute, chlapi! Týri! My sa nepoznáme. Ja som Eugen. Teší ma. Jano. No, Janko, pridaj sa k nám. Chlapi, s radosťou. Ty tak ma hlava svrku. Ty chlapi, ja mám vlasy. Jak to je možné, že ja mám vlasy? Jak to? 20 rokov som čakal na ten moment. No vidíte, chlapci, každý si príde v nebi na svoje. Čo musel na zemi obetovať, to sa mu v nebi vráti dvakrát. Vážne? Čo sa potom vráti našemu Imriškovi. Však 2x0 je furt 0, neimro povedz. Joj, Stano, toto je tvoje reči. Jaj. Ale vieš čo, ja ťa stále v tom mojom maďarskom srdiečku mám trošku rád. Názdar, mentolkovia, tačo, chýbal som vám? Budky! Poď! Budky, ako to, že máš bradu? Však tu na v nebi musí byť každý oholený. Však ale ty nevieš, že moje brady sa nikto nesmie dotknúť. A to platí aj tu v nebi. No, jasné. Dere, poď, pridaj sa k nám. Pridaj sa. Čakaj, mám tu taký nabradník, si dám. Nazdar chalani, tak čo, máme sa? Vidím, že si to, jak sa hovorí, užívate. Môžem sa k vám pridať? Nie. Ale počúvaj, Menžo, daj si dole tie okuliare, veď tu v nebi všetci vidíme rovnako, nie? Na zrak sa to nevzťahuje. Kto mal na nič na zemi, tak taký budeme dvakrát v nebi. Pozeraj. Dimro, to s tým zrakom, to bola veru pravda. Ale, Benžo, neboj, to určite za chvíľku prejde. Však ty by si mi veru nikdy neklamal. Chlapci, prečo si na ňu taký? Však je jedným z nás, či nie? On? Nie. Ale no, poď, zoznámime sa. Ja som Eugen. Čau, ja som Jan, ale hovor mi Benžo. Eugen, a čo robíš? Však ty neznáš, že on má rád Avengerov? Fuj! Chalani, ale ja viem, že ma máte radi, len vy tak do mňa, jak sa hovorí, rípete. To je tak. To Stano s Imrom, to oni sa majú radi a do seba len tak rýpu. Ale ty si iný prípad. Milan, ale ty ma máš rád, ne? No, teba mám rád. Tak čo, môžem sa už teraz ku vám pridať? Zo 2 miesta sa ešte nájdu. Nazdar chalani. Sadaj! No, Benžo, síce ešte máme jeden flek voľný, ale všetci predsa dobre vieme, že tu na Budkyho brada potrebuje osobitné miesto naviac. Ale to je úplne v pohode. Ja som úplne zvyknutý, že vedci majú väčšie práva, ako som ja. Vy barbari. Ja, Dom Bosko, vás všetkých pozývam na poradu. Tak vstávajte a poďte. Ale spolubratia, to je povinné? Je, chlapci. A nebojte, iba nejak 4 týždne to trvá. Čo? Ne, srandy, 2 max. Musíme si švihnúť, aby dobre fleky sme chytili, nie? Porážku. Furt toto je stredka.
Vy stojte, vy ste noví, vás musím prehľadať. Matúš, to je v pohode. Sú tu so mnou, zručím za nich. Dobre, poďme. Ty stoj, aj on je s vami? Nie. Ale jasné, že som. Oni len tak vtipkujú. Poď, kade ľahšie. Ó, pán Bosko, vy ste VIP, poďte. To ešte dlho. Moji milí spolubratia, všetkých vás vítam na tomto našom salesianskom stretnutí v salesianskom nebi. Dneska privítame nových spolubratov, respektíve staronových. Na začiatok chcem upozorniť, že toto krátke stretnutie bude trvať maximálne 2 alebo 2,5 týždňa. Zastavte to! Niekto sem vnikol neoprávnene. Aká fúka, funde. Ty si to bol. Veď čo, jasné, podvodník na zemi, podvodník aj v nebi. Náš Janko by som na teba nepovedal. Ale chlapci, ja som chcel iba dostať to, čo mi naozaj patrí. Ale viete čo? Dostaňte odtiaľto, veď máme 2,5 týždňa nudenia sa. Prečo by nám to mal predĺžovať? Nie. Dajte mu šancu. Don Bosco, ale on je influencer. Čo? Nie! Berte ho odtiaľ preč. Nie! Stojte! Mám mobil. A viete čo? Nebojím sa ho použiť. Ľu, nemusíš to robiť. Vážne. Nepribližujte sa, inak to všetko začnem fotiť svojim iPhoneom a nebojte sa, nebudem šetriť ani s hashtagmi. On len blafuje. Chceš to vyskúšať? Si ochotný to riskovať? No Bosko, on neblafuje. To je tá pliaga. Vážení spolubratia, nerobte si starosti. Sme na to pripravení. Zažili sme to už neraz. Jančo, Wi-Fi došla. Janko, je koniec. Zdaj to. Chyťte toho, Bendika. Tak si dofotil, čo? Rúhač. A vyhoďte ho. A nielen z nášho neba, ale z celého naspäť na zem. Nech si ho zase užijú. Počkaj. On by nemal ísť najprv na spravodlivý súd. On na spravodlivý súd? Veď si to tam sfotí a dá to na Facebook s hashtagom Spravodlivý súd. Nie. Dobre, myslím, že toto bolo dosť traumatizujúce a preto toto zhromaždenie rozpúšťam. Rozíďte sa, bratia. Dnes som Salesián. Až do rána. Znie to naozaj krásne, mladý muž. Ale ja by som to nezvládla. Žiť pod jednou strechou s toľkými ľuďmi a s ich chybami. Aj mne by sa to páčilo, ale neviem, či by som sa vedel otvoriť druhým ľuďom natoľko, aby ma prijali. No, to je pravda. A ešte by tí ľudia videli moje chyby. No, a to už by som si nikdy nezískala ich obdiv. No to nepripadá do úvahy. A neustále by ma otravovali so svojimi problémami a to by mi prekážalo na mojej ceste k osobnej dokonalosti. Vidíte, mladý muž, my sme už pristarí. Vaše slova nás síce nadchli, ale rýchlo vypršali. Mňa ani nenadchli. Počul som takéto reči asi 100-krát a nikdy mi nepomohli. Nie, vy mi vôbec nerozumiete. Vy si myslíte, že pre mňa to bolo jednoduché odísť z pohodlia ulice. Ja som sa nemusel o nikoho a o nič starať. Bol som skrátka sám sebe pánom. A tam som sa musel starať o iných. Musel som sa riadiť rôznymi harmonogramy, dodržiavať program. A navyše som nemohol rešiť. A myslíte
Myslíte si, že ma to bavilo? Nie. A bavilo ma to. Zápalky, sviečky, červené, modré, zelené. Pane, kúpte si sviečky, prirodzená kvalita. Pani, kúpte si hodinky, najlepšie v celom Turíne. To je ale deň. Celý deň chodím po tom Turíne a nikto si nič nekúpil. A ešte tie hnusné továrne. Tak strašne dymia. Mnohí si tu hľadajú prácu, ako títo tu. Hej, ty čo tu stváraš? Ja nič, ja obdivujem mesto. Predávam zápalky, sviečky. Áno, ešte som nikoho v živote nevidel, aby obdivoval okolité paláce so sviečkami a zápalkami. A vidím, že tu má aj pekné hodinky. Syn kostolníka. Chlapi, dohodneme sa. Ja nechám vás a vy necháte mňa. Mami! Taký Vojko! Zakolegate, zapad. Kamaráti, nikoho nenaokolí. Prachy von a ty, Fero, kocky. Osem, to nie je zle. No počkaj, teraz ti ukážem, ako to robí pravý odborník. 10, to je už lepšie. Ukáž sem. Počuj, kde vlastne, áno? Zerov chytili žandári a hodili do vasy, tak mu treba nemožikovi. 12 vyhral som. To je do frasa, zase, to je smola. Ukážte sem, chlapci, ja vás to teraz vyhrám. Je len jeden, keď nevieš toľko pracovať ako ostatní chlapci, tak zmizni. Ale návšteva, šéfe. Bartolomej, vítaj medzi nami, práve sme začali. Poď si s nami zahrať. Nechce sami. Čo mu je, šéfe, nejaký divný? Ale poď, sadni si, hráme o peniaze. Alebo máš strach? Strach? Ja mať strach? No počkajte. Prečo na teba kričali? Vyhodili ma. A prečo? Čo sa vypytuješ? Človek si zarobí peniaze bez práce. 4, to už tak nie je možné. Ukáž sem. 11, peniaze sú moje. Počkaj, ešte ja som tu. Začiatočník má šťastie. 12 asi som vyhral. Ale to je smola. Zase on čierny deň. Človek stráti prácu aj peniaze. Čo je to za život? Mnohí takíto chlapci prichádzali do Turína, hľadali prácu, aby si zarobili na svoje živobytie. Žiaľ, často skončili na ulici, alebo v horšom prípade vo väzení. Boh však pomáha svojim deťom. Posíla im na pomoc svätého kňaza Jána Boska, ktorý má srdce otca a učiteľa. On s veľkou láskou chodí a vyhľadáva týchto chlapcov po uliciach, stretáva sa s nimi tam, kde pracujú, tam, kde sa potulujú. A keď si ich získa, často im hovoril: môžem sľúbiť 3 veci. Prácu, chlieb a nebo. Nie je div, že mnohí títo chlapci prichádzali k nemu, milovali ho a úplne im to zmenilo život. Don Bosco im hovorieval: je možné stať sa svätým. Všetci sa môžeme stať svätými. Tí, čo sa stanú svätými, čaká veľká odmena v nebi. Som Bartolomej Garelli, murársky učeň. Raz som sa stretol so svätým Jánom Boskom a úplne mi to zmenilo môj život. Som Michal Magone. Kedysi som býval vodcom uličníkov.
Raz sme sa s kamarátmi hrali pri železničnej trati a do hry sa nám zamotal neznámy kňaz. Keď odchádzal, spýtal sa ma, či s ním nepôjdem do Turína na štúdia. Chopil som sa tejto šance a úplne mi to zmenilo môj život. Som František Bezúko. Pochádzam z hor, ale až keď som sa dostal do Salesianského oratória, zistil som, čo je ozajstná výška svetosti. Som Dominik Savio. V živote som stretol svätého kňaza a rád som počúval jeho slova. Veci zrazu nabrali veľmi rýchly spád a ja som sa ocitol v nebu. Tak toto sú chlapci, ktorí žili vtedy, keď žil Don Bosco. Dosiahli svetosť, pretože nasledovali Ježiša Krista podľa vzoru Don Bosca. Je aj tu niekto, kto sa stretáva so Salesianmi? A druhá otázka, je tu niekto, kto by sa chcel stať svätým? A tretia otázka, je tu niekto, kto by sa chcel s nami podeliť o svoju svetosť? Čože? Ako sa voláš? Volám sa Erik Lukačko. Koľko máš rokov? 11. Aká je tvoja cesta k svetosti? Už od 4. triedy chodím k Salesianom Doma Boska. Keď budem veľký, chcem sa stať animátorom ako Urso alebo Adam Magdoško. Erik, a poznáš recept, ktorý dal Don Bosco Dominikovi Saviovi? Áno, byť šťastný, pomáhať druhým a plniť si svoje povinnosti. Čiže máš rád Don Bosca? Áno, nech žije Výborne. Don Bosco! Nech žije Don Bosco! Don Bosco. Muž, ktorému nestačilo nás len milovať, ale musel nám to aj dať pocítiť. A práve vďaka tomu, ako som sa ja cítil s ním, práve preto som si uvedomil, čo chcem v živote robiť pre iných. To, čo robil on pre mňa. Rozdať sa. To sú krásne reči na takého učňa z tlačiarne. To by som chcel vidieť, ako sa v tej tlačiarni rozdávaš. Ale tam to vlastne ide najľahšie. Tu pomôžem, tam pochválim, poprosím, prepáčim, zas pomôžem. Ale mladý muž, na takéto malichernosti sme my už pristarí. Vari, čo sa mám ja na niekoho usmievať? To nechám mladým. No, ja som dáma, ktorá už má len veľké a dôležité starosti. A muž v mojich rokoch sa venuje vysokým duchovným myšlienkam. Ale no tak, možno ste pristarí, ale predsa môžete byť mladí vo vnútri. No, možno by som mohol sem tam niekomu napríklad podržať dvere. No, možno by som sa aj ja mohla občas na niekoho usmiať. Nie, to nie je pre mňa. No tak... Dovidenia. Možno nemôžeš zmeniť svet, ale môžeš zmeniť sám seba. A to môže zmeniť svet. Na takúto zmenu nie si nikdy pristarý. Pretože byť mladý, byť skutočne mladý, znamená mať srdce schopné milovať. Buď mladý, maj srdce schopné milovať. Na záver poprosíme všetky stredká na pódium. Chlapci a dievčatá z nášho strediska 2 mesiace tvrdo trénovali, aby pre vás pripravili tento program.
Ďakujeme našim animátorkám a animátorom za ich prácu na stredkách, a to nielen pri Don Bosco Show. Potlesk pre stredko Fidorky a ich animátorky Didi a Katarínu. Stredko Zemanov s animátormi Jurajom a Kristiánom. Animátorky Lucia a Kika zo Skicadla. Obrovský potlesk pre Zicherky s Anikou a Zosárou. Picomeni s animátormi Kamilom a Filipom. Maška a Mária so stredkom Uchechtané devuchy. Veriace Stomy a ich animátori Adam a Tomáš. Stredko Pšapito, ktoré stvárnilo salesiánske nebo s animátormi Janím a Filipom. A na záver za krásnu scénku Don Boskový potlesk pre Ondreja s Adamom a ich stredko Gladiátori. Ďakujeme našim technikom Matúšovi, Jurajovi, Beďovi, Marekovi, Majovi, Pončimu, Joškovi, Kikovi a Lukášovi. Na záver naši skvelí animátori, ktorí sa do dnešného večera vložili celým srdcom. Barbora Martonová, Filip Hrabčák a Tadeáš Urso Pavlík. Na záver tohto krásneho večera by sme chceli odovzdať slovo nášmu direktorovi hneď po tom, čo Urso niečo povie. A samozrejme chceme poďakovať aj Jankovi Bendikovi. No tak ja už viem, ako skontrolujem, že už som v nebi. Také dve myšlienky mi napadli. Prvá dôležitá, že my toho Janka Bendíka ako v komunite máme celkom radi, hej, takže aby to tak nevyznelo a naozaj mu ďakujem aj za to, že mal pod palcom túto Don Bosco show. No a druhá myšlienka, keď som sa tak rozpamätával, ako som sa niečo prvýkrát dozvedel o Don Boscovi, tak to bolo zo životopisu Dominika Sávia. Tuto pred týmto predstavením sme sa rozprávali s jedným animátorom. On mi hovoril, že o Don Boscovi sa prvýkrát dozvedel zo života Miška Magoneho. A príde mi to také celkom normálne, lebo Don Bosco bol svetcom vzťahov, svetcom služby, svetcom, ktorý sa rozdával. Tak chcel by som popriať všetkým nám, aby sme my boli tí, cez ktorých iní ľudia spoznajú Don Bosca, ba viac, cez ktorých iní ľudia spoznajú Pána Boha a to, že ich má rád. Tak ešte raz chcem poďakovať veľmi pekne všetkým animátorom, všetkým stredkám za dnešný večer, za to, že sa do toho takto vložili. Chcem im poďakovať za to, že celý rok animátori sa tak trpezlivo každotýždenne venujú svojim deťom a pracujú na tom, aby rástli, aby boli dobrí. No a všetkým nám želám naozaj taký ešte pekné oslavy Don Bosca, ktoré môžeme teraz završiť tým, že sa pomodlíme tie salesiánske 3 zdravasy, aby nám Panna Mária pomáhala v našom živote. Tak môžeme sa aj postaviť. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária,
milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.